Čože? Bubbleology bude mať 55 000 fanúšikov na Facebooku. A ak správne tipnem deň, môžu ma vyžrebovať a budem mať bubble tea na celý rok zdarma. Na celý rok zdarma? To musím mať. Yeah! Za tip dostanem zľavu na bubble tea a ak správne tipnem deň, dostanem ďalšiu zľavu. No tie bubble tea na rok zadarmo, tie naozaj chcem. Preto idem do toho. A ty? Tipuj deň, kedy získa Bubbleology 55 000 fanúšikov na Facebooku a získaš zľavu na bubble tea. Ak uhadneš správny deň, dostaneš 55% zľavu na štandardný nápoj, ktorá platí 72 hodín, alebo ťa vyžrebujeme a budeš mať bubble tea na celý rok zadarmo. Tak nás sleduj! Sleduj nás! Tak nás sleduj! Sleduj nás!